Milí diváci, vítajte. Do štúdia som si pozval katolíckeho kňaza Pavla Hrabovického a evanjelického farára Stanislava Kocku. Spoločne sa budeme rozprávať o kresťanských Vianociach. Vítajte. Tak prečo sa vlastne slávia Vianoce? A kto vie, ako by na túto otázku odpovedal niekto, kebyže sa ho spýtame na ulici, pretože tých odpovedí je viac, ale ak dáme nabok celú tú komerciu, ktorá dnes okolo toho je, odhrabeme ten vianočný papier a verím, že pod mnohými vianočnými stromčekami objavíme Betlehem, kde nájdeme tie tradičné postavy, ktoré sú tam a okrem zvieratiek, tie hlavné, a to je Mária, Jozef a potom malé bábetko. Takže to je veľmi v skratke vianočný príbeh, ku ktorému určite prídeme. Ale verím tomu, čo je napísané v Božom slove, kde keď Mária prijala to pozvanie, že skrze teba príde na zem Boží syn, tak tam je napísaná pre mňa na pochopenie Vianoc jedna dôležitá veta. Porodíš syna, dáš mu meno Ježiš, pretože on vyslobodí svoj ľud z ich hriechov. A to je vlastne niečo, keď sa naplnila plnosť času a Boh poslal na zem svojho syna, aby riešil problém, ktorý nás trápi dodnes, a to je problém viny, hriechu, bolesti, smrti, a aby dal konkrétnu odpoveď. A keďže pozrieme sa na iné náboženstva, žiaľ veľakrát aj na kresťanstvo, snažíme sa nejak dostať k Bohu, robíme N veci, aby sme si ho udobrili, a nefunguje to v konečnom dôsledku. Kresťanstvo má jedinečnú zväz. Boh sa stáva človekom a prichádza sem na zem, žije v reálnych podmienkách, s reálnymi emóciami, rozumie nám, a preto je to niekto, komu naozaj môžem dôverovať. A vlastne končí to všetko samozrejme krížom, pretože kríž bez kolísky nemá zmysel, respektíve naopak. Kolíska bez kríža je len niečo krásne, sentimentálne, ale Pán Ježiš sa narodil práve pre tú hodinu, to sám povedal, pre kríž, a tam spečatil to, kvôli čomu prišiel, kvôli našim hriechom, aby ich odstránil raz navždy. Takže to je pre mňa zmysel Vianoc, prečo sa Boh stáva človekom v malom nevinnom bábetku, a je to pre mňa vzácne, že som mu stál za to, ako každý jeden z nás, aby takto prišiel medzi nás. Kde majú Vianoce svoj historický pôvod? Tak to je otázka, ktorá k Márii trápi už veľa aj historikov, aj teológov, lebo v počiatkoch kresťanstva Vianoce nepatrili vôbec medzi sviatky, neboli v zozname sviatkov, tak ako bolo pekne povedané, Vianoce boli vždy brané v súvislosti práve s Paschou, s Veľkou nocou, so slávnosťou ukrižovania a zmŕtvychvstania Ježiša Krista, a vždy bol dôraz od začiatku na tento sviatok. Vianoce preto ani Irenej a Tertulian ako jedný z prvých cirkevných otcov a historikov, učiteľov cirkvi, nepokladali za sviatok. Origenes dokonca vnímal ako diskreditujúce slaviť Vianoce, keďže v Biblii sa oslavovali skôr narodeniny pohanov a nie narodeniny svetcov. A dokonca iní otcovia sa posmievali oslave narodeniny bohov, tak preto sa ani tento sviatok viac menej neoslavoval. Prvá zmienka termínu Vianoc je z Egypta z 2. storočia, kedy Klement Alexandrijský spomína oslavy narodenia Krista, ale úplne na iný deň, ako by sme čakali, a to bol 20. máj. Potom sa ponúka iný dátum, ktorý tiež sa vôbec nezhoduje s tým, čo by sme my mysleli, a to je 28. marec, pretože v ten deň bolo stvorené slnko. A tak je len aj tento taký iluzorný datujúci, alebo snaha o datovanie tohto sviatku iluzorná, pretože nevieme vôbec, kedy sa Ježiš narodil. To treba povedať na začiatku. Ale čo sa týka Ríma, teda už toho západného sveta, kedy my hľadíme na vzor, kedy sa má sláviť sviatok v našich končinách, tak v Ríme existuje tzv. Filokalov chronograf, ktorý bol vytvorený približne roku teda 354. A tam je okrem iného zaznamenané rozlíšenie medzi slávením pohanských sviatkov a tých sviatkov kresťanských, kde je na 25. decembra pripadajúci pohanský sviatok Dies Natalis Solis Invicti, deň narodení neporaziteľného slnka. A na druhej strane sa ale spomína aj v tom kresťanskom, v martyrológiu, oslava narodenia Krista. A to je veľmi zaujímavé, že tieto porovnania štátneho a cirkevného sviatku, keď to tak môžeme nazvať, nemajú zrejme žiadne prepojenie. Usudzuje sa, že išlo skôr o náhodu, že v tento deň pripadli tieto dva sviatky, a tá náhoda bola možno aj z populárnych dôvodov, lebo pripadá na zimný slnovrat. Čiže to je
sviatok, ktorý bol známy pre viaceré kultúry a náboženstva, nielen pre kresťanov či Rímanov. Ale neskôr túto zhodu práve, že to prípada na slonovrat, prijali aj kresťania. A takto sa začalo v liturgii oslovať Kristovo narodenie ako príchod pravého slnka. Teda to, ktoré osvecuje celý svet. Stále však, či už Tertulian alebo Augustín potvrdzujú, že slnko a Kristus nie sú jedno a to isté. Veľmi zaujímavý výpočet, alebo takzvaná teória výpočtu, že prečo 25. decembra pochádza od Tertuliana, alebo on ju používal. A to je výpočet 25. decembra ako 9 mesiacov po 25. marci, čo bol deň, kedy sa slavil Kristova smrť a kedy sa verilo, že smrť aj počatie by mali byť v jeden deň. Takže tak sa zrejme dostal 25. december do kalendára ako deň Kristovho narodenia v Ríme. Ale nemáme žiadnu istotu. Nemáme. Ale možno takú paralelu by sme našli z tej pohanskej stránky, že slnko a Ježiš ako svetlo sveta. Možno aspoň v tomto by sme také niečo spoločné mohli nájsť, keby sme to chceli nejak prepojiť. Samozrejme. Toto je veľmi silné prepojenie. Používali ho aj v liturgii, aj kresťania. Takže naozaj slnko, ktoré dáva život. Ale nemôžeme tvrdiť, že by bol primárny dôvod prekryť pohanské sviatky a slávnosti. Dokonca sa na niektorých miestach uvádza, že cisár chcel v tým sviatkom slnka prekryť predošlé Saturnálie, čo bol iný pohanský sviatok. A že práve dal to na deň, kedy už kresťania slavili v Ríme Kristovo narodenie. Čiže aj táto teória je v hre, že pohania chceli sami prekryť pohanské iné sviatky. Tam som čítal o tom, že vlastne tie Saturnálie, ak to sa nezúčastnil, tak to bolo prísne trestané. Čiže oni boli donútení, tí kresťania, sa zúčastňovať a tým pádom boli konfrontovaní s tým, že čo teraz? Či vyznať tú svoju vieru v jediného Boha alebo tých pohanských? To len také mimo. Tak. Dobre. Aký je rozdiel v slávení katolického a evanjelického toho vianočného obdobia Vianoc? Možno začnem ja, aby som ukázal, čo je také základné a potom, čo je zmena. U nás je veľmi známa a obľúbená samozrejme polnočná svätá omša. Jej samotnému slaveniu vo Vatikáne, a to možno nie mnohí vedia, predchádza formálne oznámenie toho, čo sa tejto noci udialo vo forme latinskej tzv. Kalendy. Je to veľmi zaujímavý text a odporúčam aj divákom, aby si pozreli na YouTube alebo kdekoľvek, ako sa spieva tá kalenda, ako formálne pápež predtým, než príde k oltáru, počuje práve tento text. Ja ho prečítam, lebo je zaujímavý, ako je obsahov, aký obsah má, aký faktuálne nasýtený obsah táto kalenda má. 25. decembra po uplynutí nespočetných vekov od stvorenia sveta, keď na počiatku stvoril Boh nebo i zem a človeka utvoril na svoj obraz. Po premnohých stáročiach, keď po potope sveta najvyšší položil oblúk v oblakoch ako znamenie zmluvy a pokoja, 21 storočí potom, ako Abraham, náš otec vo viere, odišiel z chaldejského Úru, po uplynutí 13 storočí, ako Izrael pod vedením Mojžiša vyšiel z Egypta, po asi tisícich rokoch od pomazania Dávida za kráľa, v 65. týždni podľa proroctva Daniela, v 194. roku olympijských hier, v 752. roku od založenia mesta Ríma, v 42. roku vlády cisára Oktaviána Augusta, keď bol pokoj po celom zemskom okruhu, Ježiš Kristus, večný Boh a syn večného Otca, chcel svojim láskyplným príchodom posvetiť svet, počatý z Ducha Svätého, po 9 mesiacoch od počatia, narodil sa z Márie Panny v judskom Betleheme a stal sa človekom. Dnes je narodenie nášho Pána Ježiša Krista podľa tela. Toto je slávnostné ohlásenie týchto sviatkov. Potom sa slaví slávnostná liturgia, ktorú poznáme všetci minimálne ako veľmi zaujímavú tradíciu, teda polnočná svätá omša. My katolíci alebo kňazi, katolickí kňazi, okrem tejto polnočnej svätej omše slavíme ešte dve omše v deň narodenia Pána, takzvanú pastiersku, rannú svätú omšu a potom slávnostnú dennú. V Ríme pápež zvykol slúžiť polnočnú podľa tradície v Bazilike Panny Márie Snežnej, Santa Maria Maggiore, pri jasličkách, rannú v gréckom chráme svätej Anastázie a slávnostnú dennú v Bazilike svätého Petra. Pápež Benedikt XIV. Pripisoval týmto trom svätým omšiam symboliku trojakého zrodenia Ježiša Krista, a to od večnosti v lone nebeského Otca, telesne a v čase s Panny Márie v Betleheme a duchovne v našich srdciach.
Takže to je taká tradícia, ktorú dodržiame stále, slajme 3 sväté omše v deň narodenia Pána. A potom na obed zaznieva z Vatikánu, z balkónu, z lode známe špeciálne pápežovo posolstvo Urbi et Orbi. A tak naše oslavy Vianoc začínajú prvými vešperami narodenia Pána a trvajú až do sviatku krstu Pána. Tento čas je bohatý na liturgické slávnosti, kedy slavíme okrem iných svätého Štefana, prvomučeníka, svätú rodinu, bohorodičku Pannu Máriu, zjavenie Pána, a tiež je to čas, kedy dávame priestor rodinnej oslave a takej pohode. Takže toľko k takému liturgickému sláveniu medzi nami katolíkmi. Ja by som možno len doplnil pre divákov, že Urbi et Orbi je mesto a svetu v preklade, ak by náhodou niekto nevedel. Dobre, takže čo druhá strana? U nás to nie je až takto bohaté, ale samozrejme máme svoj poriadok, svoj systém, ako si to pripomíname. Tak sú adventné nedele, takisto ako sú u vás, ktoré nás na to celé obdobie samotných vianočných sviatkov pripravujú. A potom je klasický štedrý večer, kde väčšinou teda po obede, podvečer máme štedrovečerné služby Božie so špecifickým poriadkom, posolstvom, väčšinou tam vystupujú deti a je to tak nejak robené pre širšiu verejnosť, pretože sú to práve štedrovečerné služby Božie a vianočné sviatky. Predpokladám, že aj u vás, keď tie kostoly predsa len sú plnšie o ľudí, ktorí prichádzajú práve pri týchto príležitostiach. A potom je prvý sviatok vianočný. Máme do obeda služby Božie, kde si pripomíname narodenie Pána. Veľmi záleží aj od jednotlivých cirkevných zborov. U nás nie všade je to, že sú aj večerné služby Božie. A potom druhý sviatok vianočný, čo je taký zvláštny paradox. V tej radosti narodenia Pána si pripomíname mučeníka Štefana. Prvý mučeník, ktorý zomrel za meno Ježiša Krista, za vieru, bol popravený a ukameňovaný židovským ľudom, židovskými vodcami. Takisto je tam aj Sviatosť Večere Pánovej, ktorú prisluhujeme ako takú obec zmierenia a pripomíname si, čo Pán Ježiš urobil práve na Veľkonočný piatok, ako zomrel za naše hriechy. Takže asi toto je taká tá liturgická časť. Potom sú samozrejme rôzne zvyky. Ja som od Zvolená z dediny Dobrá Niva, kde si pamätám, je evanjelická obec, ale keď sme mali štedrovečerné služby Božie, tak to je také dedinské, to, čo mi niekedy v meste chýba. Rímokatolický brat farár prišiel ku nám a my sme potom zase spolu, aj mnohí veriaci, a my potom zase spolu sme na polnočnom omše úplne bežne automaticky chodili. Čo taký ekumenizmus? Taký, áno, bolo to také blízke, lebo mnohé rodiny dodnes sú vlastne katolicko-evanjelické, proste sú také miešané. A keď sú dobré vzťahy, a to musím povedať, veľmi veľa záleží od kňazov, ktorí tam spolupracujú, ako vytvárajú proste tú spoluprácu a takú Božiu atmosféru, lebo proste je jeden Boh, jeden Pán a môžeme bazírovať na tom, čo nás rozdelí, alebo budeme hľadať, čo nás spája a vždy nájdeme mnoho, mnoho vecí. Takže toto sú pre mňa také spomienky, na ktoré rád spomínam a myslím. Vedeli by sme sa porozprávať aj o príbehu z rodu Ježiša Krista, aspoň v krátkosti? Ako to bolo? Približme divákom. Ako to bolo? Tak v podstate veríme tomu a tu sa myslím, že úplne všetky cirkvi zhodujú to, čo je napísané v Božom slove, ako nám hlavne Evanjelium Matúša a Evanjelium Lukáša uvádza, že archaniel Gabriel prišiel a Pán si vybral Máriu. Mladé dievča, nevieme koľko mal rokov, nikde to nie je napísané. A oslovil ju a ona reagovala veľmi kladne na celé toto oslovenie, na to pozvanie, čím sa vystavovala obrovskému riziku neprijatia. Samotný Jozef, keď počul, že počala z Ducha Svätého, samozrejme neveril, lebo to nemá, kto by uveril, ale potom dostal napomenutie od anjela vo sne, že neboj sa prijať ju za svoju ženu, nebola ti neverná, to, čo sa z nej narodilo, je z Ducha Svätého, a oni boli zasnúbení. Takže vlastne na seba zobrali, by som povedal, také veľké čierne znamenie, taký bíľak toho, lebo nikto z ľudí im určite neveril. A toto si niesli pravdepodobne veľmi dlho, že sa Ježiš narodil ako nemanželské dieťa. A keď to rozprávam veľmi, tak ako to berú ľudia, alebo my prečítame príbeh, ale oni tie životy naozaj reálne veríme, že žili. Až potom vlastne po tých 9 mesiacoch naozaj, ako hovorí apoštol Pavel v liste Galackým, prišla plnosť času. A
naplnili sa starozákonné proroctvá, niekoľko desiatok proroctiev, čo by mohlo byť pre nás, ak chceme byť kritický, ale taký úprimný a objektívny, aká je pravdepodobnosť, že sa na jednom človeku naplní také kvantum proroctiev, ktoré boli zapísané a vyslovené stovky rokov predtým, ako sa to udialo. A císar Augustus dal príkaz, aby sa každý vrátil do svojho mesta, kde bol narodený, zapísaný, a tam sa za proste sčítanie ľudu. Takže sa musel Jozef pobrať domov aj s Máriou vo vysokom štádiu tehotenstva a tam opäť ako ten krásny príbeh samotný vianočný, nenašli pre nich miesto v ubytovni, keďže nevieme prečo, nešpekulujme, takže nakoniec skončili niekde v jasličkách či v nejakej jaskyni v maštali, opäť to nie je to úplne presne špecifikované a ona tam porodila svojho syna, zavinula do jaslí. Tiež je zaujímavé v tom príbehu, že prvý, kto sa o tom dozvedel a prišiel sa o tom presvedčiť, boli pastieri, nejaká spodina tej spoločnosti, ľudia druhej kategórie. Tu krásne vidieť, že Boh uprednostňuje ľudí, ktorí ostatný svet opovrhuje a považuje ich za malých. Takže tak veľmi skrátka, ak som niečo zabudol, alebo tak ľudne doplnil. No potom možno by som doplnil ja, že prišli aj delegácia Traja králi, aby potom sa to doplnilo asi aj druhej strany. Áno, mudrci z východu. Práve dnes som nad tým príbehom rozmýšľal, že to boli takí hľadači pravdy. Viedla ich hviezda a chceli zistiť, kde tá pravda je. Neboli to nejakí špekulanti, debatujme o tom, ale naozaj musíme sa zistiť. Išli k Herodesovi, tam jeho mudrci, farizei, áno, písmo hovorí, že ty, Betlehem, nie si najmenší z teba. Tak tam išli, kráľ Herodes ešte ich prosil, povedzte nám, aby sme sa mu prišli pokloniť, aj ja teda, ale no vieme, s akým zámerom a úmyslom, to bol jeden z zákerných a zlých ľudí. A potom to aj sa dovršil tak, že dal povraždiť v Betleheme a v okolí detí chlapcov do 2 rokov, keďže pastieri odišli inou stranou. Takže pastieri do toho príbehu patria. My si vlastne 6. januára mudrci, áno, mudrci. Aj Pán Ježiš je pastierom, nie? Takže možno aj tam je taká paralela. Áno. Ako v tom, akože duchovným pastierom nás v tom zmysle. Hej, tých takýchto paralel potom, keď čítame Evanjelia, čo aj on sám na seba vzťahoval, alebo listy je veľmi veľa. My tak interpretujeme práve tie postavy pastierov a mudrcov ako dve cesty, ako sa prichádza k Bohu. Pastieri skrze vlastne prirodzené zjavenie, anjel sa zjavil, takže cesta viery, dá sa povedať, zázračného zjavenia sa, ale mudrci tí, ktorí skúmali, pýtali sa, ktorí používali svoj rozum a videli znamenia skôr prírodného rázu. Takže dve cesty, ktorými sa dá prísť k Bohu, aj rozumom, aj vierou. Tak ako keď pekne o vianočnom príbehu je potvrdené, že toto narodenie, aké je zázračné, ale nepríči sa rozumu. Je nad rozum, ale nepríči sa rozumu. Takže tam je to pekne ukázané. Aké sú také tradičné zvyky počas Vianoc? Napríklad koledovanie a podobne? Poviem ja niečo. Mám tu napísané niektoré veci, ako je faktuálne. Tá vianočná atmosféra samozrejme je dokreslená stavaním Betlehemov s jasličkami, kde nájdeme už spomínané postavy svätej rodiny, troch mudrcov, pastierov, anielov. To je narodenie, sena narodenia Ježiška a za pôvodcu takejto betlehemskej tradície sa pokladá svätý František z Assisi, ktorý postavil prvý Betlehem v talianskom meste Greccio v roku 1223. Je veľmi zaujímavé, že práve teraz, v tomto adventnom období, náš pápež František, teda menovec svätého Františka, obzvlášť chcel priamiť pozornosť ľudí na tieto jasličky. Vydal apoštolský list, ktorý vyhlásil práve v Greccio prednedávnom, tam, kde svätý František postavil svoje prvé jasličky. A v tomto liste chce zdôrazniť, že cez jasličky sa odovzdáva z otca na syna viera o tejto udalosti a hlása sa aj evanjelium. Teda, aby sme ostali pri evanjeliu a nie len pri tradíciách, ale pri tom, čo sa naozaj udialo. Tak to chce ukázať pekne aj z generácie na generáciu odovzdávanie pravej viery, ako my veríme z evanjelia. Koledy. A obzvlášť pieseň Tichá noc sú tiež krásnou súčasťou Vianoc. My už vieme aj z filmu, ale aj z rôznych príbehov, že táto pieseň poprvýkrát zaznela v Rakúsku, keď ju na Vianoce v roku 1818 poprvýkrát zaspievali duchovný Joseph Moore a učiteľ Franz Xaver Gruber v kostole svätého Mikuláša v tyrolskej obci Oberndorf. Vtedy táto melódia vyvolá oduševnenie lodníkov na rieke Salzach a ich rodín a dnes sa spieva na celom svete vo viac ako 200 jazykoch. No a takto sa začalo šíriť také spievanie týchto vianočných piesní, ako my voláme koledy.
a stojí za zrodom našej tradície koledovania, čo v skratke znamená želanie hojnosti. Koledovanie po našich dedinách sa dialo od štedrého dňa až po ten ľudovo nazývaný Sviatok troch kráľov, čo je 6. januára, Sviatok zjavenia Pána. Vychádzalo sa z liturgie, z liturgických hier a vianočných mystérií. Najstaršie správy o koledovaní u nás na Slovensku sú z 15. storočia v Bratislave, Banskej Štiavnici a v Bardejove. Koledovali chlapci a pastieri, iba zriedkavo nejaké skupiny dievčat. Išlo o šírenie, ako som povedal, dôležitej zvesti, ale aj o utužovanie vzťahov v dedinách, vo farnosti a o šírenie evanjelia do rodín. Niekedy sa s koledovaním spája aj to známe požehnávanie domov, kedy sa potom nad dvere kriedou píšu písmena, čo možno mnohí nevedia. Správne sa písalo C plus M plus B, čo je od pradávna starodávna prosba. Nech Kristus požehnáva tento dom, ale u nás sa to aplikovalo na tradičné mená, na tradičné legendárne mená troch mudrcov, G plus M plus B, čiže Gašpar, Melichar a Baltazar. A v súčasnosti, to už ako poslednú takú tradíciu, ktorú máme, sa na Slovensku s veľkou silou obnovila táto tradícia koledovania, najmä vďaka koledníkom Dobrej noviny, ktorí takto pomáhajú deťom z rôznych kútov sveta. Čiže celá zbierka z Dobrej noviny ide na konkrétny úmysel nejakých detí, nejakého spoločenstva v nejakej krajine vo svete. No a jasličková pobožnosť, ktorú poznáme niektorí pod týmto názvom, je vlastne tiež i s tým druhom požehnania Betlehemov, požehnania detí, ktoré prebieha v kostole a kde sa aj zahrá takáto kolednícka scéna. Čiže reprezentuje sa scéna z Betlehema. Takže to je iba ďalší druh, kedy sa ľudia zídu priamo v kostole a požehnajú sa deti Betlehemy, ale aj zahrá sa, zinscenuje sa táto scénka narodenia Ježiška. Súčasťou tohto je aj, že sa chodí s betlehemským svetlom, ak sa nemýlim. Áno. Je to tak? Skauti prinášajú z Betlehemu špeciálny jeden poverený skaut, priniesie to svetlo do našich končín, potom nami vyslaní skauti odchádzajú, myslím, že to teraz bolo v Rakúsku, nie som si istý, ale potom sú slávnostne rozoslaní títo skauti biskupmi, otcami biskupmi do všetkých farností, ktoré sú takto pripravené a nastavené aj do všetkých rodín. U nás, čo sa týka takýchto tradícií a zvyklostí, je to asi veľmi špecifické od regiónu k regiónu. Ako mesta majú svoju špecifikum, kde vlastne ani veľmi nie je to koledovanie, ale opäť ako tým, že som vyrastal od malička na dedine a pre mňa sú to dodnes také krásne spomienky, keď sme sa navliekli, nejaká skupina chlapcov sme sa dali, ako myslím, že dievčatá s nami ani nechodili. Ruku do ohňa nedám, ale pravdepodobne. Do krojov, opäť každá dedina, každý región má svoj kroj a toto je to úžasné kultúrne dedičstvo Slovenska. A chodili sme od domu do domu s nejakými dvomi, tromi naučenými koledami, na čo sme si trúfli, koľko bolo spevákov, aby to zase nevyznelo úplne hrozne, ale ono to skôr či neskôr už išlo dole, lebo zima, keď sme chodili, už človek nevládol spievať ako taký chalani, ja neviem, 13, 14, 15 ročný. Takže, ale ako vravím, viem, že sa to dialo u našej dedine, viem, že napríklad vedľa v dedine sa to nedialo, takže to veľmi, veľmi špecifické, ako aj duchovný, ktorý tam bol, náš farár, k tomu pristupoval, aký priestor vytvoril, takže tam je veľa tých špecifik. Takže pre mňa sú to naozaj krásne spomienky, ktoré, vravím, tu v meste na to nie je ani priestor, aj ľudia úplne ináč vnímajú, ináč sú nastavení a možno aj tá doba, ako sme vyrástli, sa veľmi posunula a už vnímame tieto veci ináč. K Vianociam určite patrí štedrý deň a štedrá večera. Čo by mala obsahovať taká tá typická, tradičná, kresťanská štedrá večera? Ja som zvedavý, čo povieť, ako je to vás. To zase, asi sa už opakujem. Región od regiónu sa bude odlišovať. Keď sa rozprávam s kolegami, alebo ja som vravím, vyrastal som v Zvolenskom regióne, 6 rokov som žil v Bratislave, kde to bolo iné. Potom na Spiši 2 roky a teraz už 18. rok som v Košiciach. Tak je to vhodné na porovnanie. Takže áno, človek akurát porovnáva. To, čo je napríklad u nás, je, že aké jedlo musí byť. Hej? To je taká základná vec. Mm-hmm. Opäť, keď som s manželkou rozprával, oni to mali tak na štedrý večer, my sme mali inak. Tak sme si vytvorili svoju tradíciu. Naše deti raz si asi vytvoria svoju tradíciu. A vždy tam musí byť kapustnica. Napríklad u nás doma kapustnicu varíme iba na štedrý deň, alebo potom ešte na Silvester, ak nezieme.
A potom my to nazývame tak bobaľky, to sú o pekance s makom, tak. To orechom. Ryba musí byť, alebo rezeň, takže... A potom sú také detailíky, ktoré my doma nerobíme, ale u rodičov sme robili, že napríklad to sú také, neviem ani ako to nazvať, mne sa to osobne až tak nepáči, pod tanier sa dáva minca, jablko sa prekrajú, či tam bude hviezdička. Skôr to sú naozaj také pohansko-kresťanské zvyky, aby bolo šťastie, aby bola hojnosť, aby ja neviem čo všetko. A pre mňa to tam nemá ten význam, keď si pripomíname spolu ako rodina, keď sa samozrejme patrí tam, čítame si čas písma, modlíme sa spolu, žehnáme si, myslíme na našich blízkych. Takže to je ako také naše prežívanie. Zapalím. Samozrejme musí byť slávnostne prestretý stôl, ako to patrí k tomu. Čo na to druhá strana? Ja myslím, že v tomto sa veľmi zhodujeme, práve presne ako povedal Stano, že je to od regiónu k regiónu aj u nás. Naozaj, ja by som ani si nedovolil tvrdiť, čo sa deje v iných rodinách, lebo mal som v seminári tú skúsenosť, že nás bolo 100 bohoslovcov a každý bol z úplne iného regiónu, tu najmä zastúpené regióny východné, teda Abov, Šáriš a Zemplín, tak som videl, že ešte aj na Šáriši sa čo dedina, to iný mrav a zvyk. Ale veľmi podobné sú tie základné veci, ktoré sú naozaj pohansko-kresťanské pomiešaniny. Mne sa páčilo, ako kamarát zozbieral, tak ja len niektoré veci vypichnem, ktoré on zozbieral za náš región, za Šáriš. Hovorí o tom, ako v histórii ľudia niektorí stavali stromčeky o deň, dva skôr. Iní až práve naozaj v štedrý deň. V minulosti sa dokonca staval stromček až po štedrej večeri. Darčeky, tým, že Šáriš bol veľmi chudobný región, tak sa do lesklého papiera zabaľovali oriešky, u tých bohatších medovničky a možno aj cukríky. Ale chudobní ľudia iba na kocky nakrajaný chlieb zabalený v álbale. Takže je tam odraz toho, že Šáriš bol naozaj veľmi chudobný. Začala sa štedrá večera o 18:00, pretože vtedy zvonili zvony. A tak sa začala modlitba, ako sme spomenuli, čítanie zo Svätého písma. Prestretý stôl, samozrejme hojnosť jedál. V mojej rodine bol zvyk, že sa zanieslo zo všetkých jedál aj zvieratám, aby aj zvieratá pocítili štedrosť tohto dňa. A keď ste ich mali. Keď sme ich mali. Tak, no a naozaj ešte aj taký zvyk spomína kamarát, že spolu s vodou sa im dal teda jedlo. Potom sa začína štedrá večera pre nás. Oplátky s medom sú základom, pripája sa cesnak, symbolika štedrosti, med ako symbol sladkosti, preto sa dával krížik, aby sa ukázalo, že máme mať, alebo žehnáme si, prajeme si sladký život, sladký ďalší rok, ale cesnak, aby sme nezabudli aj na to, že budú horké veci a nepríjemné veci. Jedlá boli podobné, okrem kapustnice, boli aj bobaľky, teda opekance s makom. Potom prichádza zemiakový šalát s rybou, alebo ubdená klobása a nechybali ani kysnuté koláče a medovníky. No a k tým poverám, také srandovné za náš región Šáriš kamarát vyzbieral, že starí rodičia dávali po stôl sekeru. Skúste uhadnúť prečo. Aby ich neboleli kríže. Ani nohy. A neboleli potom. To už som sa nepýtal kamaráta. Ten súvis by ma zaujímal. Dobre. Možno takže muž dostal sekerov po krížoch. Asi to niečo schovala s tým. A ďalší zvyk bol, že jedno z detí, z najmenších detí vošlo pod stôl a kvokalo, aby sa dobre niesli sliepky v novom roku. No a po večeri sa šlo, samozrejme ako aj my teraz, k stromčeku s darčekmi. A tu sa potom spievali v rodinnom kruhu koledy a prirodzene sa slávnosť štedrého večera končil v kostole na polnočnej svätej omši. Takže viac menej tá štruktúra je zachovaná, trošku sa obohatilo možno ten deň stôl a darčeky pod stromčekom, ale bohužiaľ možno sa ukrátilo z tej rodinnej pohody a pokoja, z toho vzájomného spievania a modlitby. Takže toto by sme možno obidvaja prizvukovali viac, že toto je zmysel vianočného slávenia v rodine, pokoj a pohoda medzi členmi, ako darčeky a jedlo na stole. My sa napríklad snažíme, ale to je takéto prípravné obdobie adventu, je veľmi špecifické, nedá sa suplovať, tak aj doma, že možno menej, keď je čas, je zapnutá televízia alebo nejaké sociálne siete, viac je, tak pustíme si koledy, aj človek to spieva, aj sa pri tom rozprávame, taká iná rodinná atmosféra, že takže snažíme sa odfiltrovať to, aby naozaj vyniklo to, čo je podstatné. Čiže takým posolstvom Vianoc je taký pokoj, spomaliť sa, zamyslieť sa? Myslím, že áno. Tak.
taký všeobecný spoločenský dôvod je áno, aj pokoj, ale samozrejme prvorady pre nás je vždy oslava Krista, ako aj my máme to adventné obdobie pred Vianocami. My v liturgii čiže zdôrazňujeme, že nielen spomíname si na prvý príchod, ale aj očakávame druhý príchod Ježiša Krista. Takže je to vždy aj také túžobné druhé očakávanie, nie je to iba o takom spoločenskom spomínaní na nejakú udalosť pred 2000 rokov, ale vždy aktuálna udalosť je pre nás dnes. Čo môžu Vianoce priniesť tým, ktorí nie sú kresťania, alebo tým, ktorí nevyznávajú náboženstvo iné, respektíve žiadne? Stačí v krátkosti. Tak Ježiš prišiel na tento svet, čo je zdôraznené v Svetom písme, aby priniesol pokoj celému svetu, ľuďom dobrej vôle. Dokonca je tam napísané, čiže nie iba vyvolenému národu. A tak, ak berieme tento odkaz ako dôležitý, ako misiu Ježiša Krista, tak potom jeho univerzálne posolstvo pokoja na zemi je určené všetkým ľuďom. Či už ho príjmu do srdca, alebo nie, ale chcel pokoja mier pre všetkých. A preto Štedrý večer je odrazom tejto štedrosti Boha samého pre všetkých ľudí. Preto sa chvála Bohu oslavuje aj v mnohých iných kultúrach. Len čo som si čítal, čo sami vieme, mnohé niekresťanské kultúry prijali ako bežnú súčasť svojho roka, občianskeho roka, dokonca Japonci. Takže je to veľmi zaujímavé, že tak silno Kristovo posolstvo vchádza do civilného kalendára, do bežného kalendára, do bežných situácií rodín. O to viac by v našich kresťanských rodinách a skrze kresťanské rodiny mal prichádzať ten pokoj v srdci, aj do vzťahov v práci, v škole, alebo kdekoľvek sa kresťania pohnú. Dobre. Ešte k tomu by som dodal, len kratučko, že pre mňa je také posolstvo, aj pre televíznych divákov, že naozaj zo srdca si prajeme na Vianoce šťastné, veselé a pokoj, ale tak nejak všetko to sústredujeme na tie Vianoce, aj tam sa pripravujeme tak ďalej a potom nejak tak podvedome, už keď to prejde, vrátime sa do toho celého rytmu, do tých stresov a nepokojov a rodinných vzťahov, ktoré nie sú kto viaké. Hovorí sa, že na Vianoce sme super pokrytci, lebo sa zídeme rodina celého. Zo všade, ale docestujeme a usmievame sa, všetko dobre. A preto sa Pán Ježiš narodil a to je pre mňa tiež jeden z tých dôvodov, že sa teším na Vianoce a verím tej kresťanskej zvesti, že nielen, že má príležitosť dať na 2 dni niečo šťastné, radostné, naopak, aby celý život taký náš bol, celý rok nabehneme, ale ten pokoj ostáva v srdci, tá radosť je v tých vzťahoch, to odpustenie si vieme preniesť do tých úplne teatrálnych vecí, ktoré prežívame. Nepatrí to do kostola ani pod stromček, to patrí do našich bežných životov a to mňa robí kresťana, ktorý je autentický a nielen nejaký kostolový tradičný. A to je pre mňa to základné posolstvo Vianoc. Preto je tu s námi stále Pán Ježiš Kristus. Ďakujem pekne. Milí diváci, ďakujeme pekne za pozornosť. Ja vám želám prekrásne Vianoce a nech máte šťastie v srdciach každý deň. Šťastné a veselé.